dneska hrať hru. Je vám to jasné? Môžete mi dávať komenty a dávajte mi prosím a odpier. A potom. Vidíte, ako viem rýchlo. Prvýkrát kýknem. No, ja taká Vikeja. Raz tom poloni mám 18 rokov. A no, ukradla jaká Vikeja. A poďme hrať. Ko máte hrať Ronalda alebo Messiho? Ja by keď koľko komentárov. Keď Ronalda, tak dajte like. A keď Messiho, tak odpier. Dobre? A ideme takto rýchlo. Ideme. Ľubík. Ja idem takto rýchlo. Lebo ako viem úplne už dobre. Dobre. Taká mi tak like, prosím. Taká mi like. No, tak neviem. Poďme slyšiť, ideme. Typek tam mal Thanosa. No. Typek tam mal Thanosa na drevenej lodi. Áno, mal tam Thanosa. Poď to. Nepraktiky, jak sa vám, ale... Typek dabuje? Jo. A ešte si trénuješ. No nic. Ja trénujem, aby som išiel rýchlo. Tak furma. Miau. No tak. Pojedávam ko rýpik, tak kakujem. A ime. A pomerať. Ime. Ime pomaly. A Thanos, rejer. To bol Thanos, sa im rýchlo. Miau. Kde Thanos? Haló, Thanos, kde si? Tonka. No ako obehol. Vidíte, ako kom rýchly? A tenko je pomaly ako pipík. A kúpek. Prečo robí kamoľne? To. Nebylo len zvyk. No, áno. Ja viem. Jako viem. Ty moja kakaj. Takže kamarát niekde išiel. A teraz za neho ja natáčam. Ja som youtuber na kanále Šimon Kaka. OK, poďme. Yes. Klikám. Poďme. Hýbaj, ty kokos, ideš pomaly. No, už som pomaly. tu, ja. Tak boli si, ideme tako musí kakať. A idem rýchlo. Ako mňa netačí. Idem rýchlo. A ideme. Lopky, ja tripkujeme. Tripkujeme. La la la. Poneka ambalamu. Áno. Poďme. Podaj tých 100 000. Poď. Nedal sa. Škoda. Tak ideš vyšiť. A ty? Ideme robiť toto. No poďme rýchlo. Ďakujem. A Thanos rejer. Thanos. Na drevenej onej. No, ja mám lepšie loky a ja jem rýchlo. A koľko je prvý? Asi ja som prvý. Druhý? Thanos bol tretí, kamoľ. Ja kom prvý som. Druhý? Druhý si. Druhý. A to druhý. Druhý. Ľubík. Koľko kom druhý? A jem rýchlo. Keď moja kompa išla, ako je pod toto. Lebo ako som išla. No vidíte, ako moje išem? A ideme. Poďme. Kako môj Beky? A uniku kávko. Typek. Jo, ideme.
Môžeme pušťať aj pesničky. No, kývni. Máme. Kurvo. A 10 minút. je rýchlo ako formula. Až to? 100 000? Nemáš ešte. Je, jako to, ako mňa pejkaš. No vidíte, ako prvý. Ty si prvý. A Thanos je tretí. Thanos je tretí a má drevenú loďku. Áno. No táto druhý. Ako Eva, ty si Simon. Thanos je len tu. Ale ako to prvý? A to ako Druhý. prvý, druhý. A ok, aj Teraz to... prvý, aj druhý. Teraz ťa tam prebehne. Prebehne. Kamu Thanos je najlepší. Není, aha, jak je pomal, ja jem ako kurbo. Ideš 100 000. Ja jem burburáme. Kamu ty kokos ome. Máš to voľne, ty kokos, aké by ome. Koľko je voľné, vieš? Kúpim si novú loď, aby ste ma mali voľné. si tam Jaký mala kúpim voľné? kohle? Taká nemá šanú loď. Kohle! Pomysl si. Kamu piči tam máš u din duna. Mamin din dum. No tam nemôžeme kakašere. Mamin din dum. A bonaké prejmoty tam jazdíte prosím, napíšte mi komentáre, jaké poznáte. Ja. Čo si mám zahrať na budúcu? Čo si mám zahrať na budúcu? Ako jedno. Napíšte do komentárov, čo si má on zahrať na budúce. Áno. Mám lote, mám prejmoty Steel a Brainrot ty myslel. a mám kanky, paršo. A prosím, napíšte mi do komentáru. Ďakujeme. Ďakujem, uvidíme sa.